Tak po raňajkách som sa vybral pozrieť druhé najväčšie mesto Švédska, a to Göteborg. Prehliadku som začal v prístave, ktorý je najviac frekventovaný v celej Škandinávii. V blízkosti, alebo teda ako dominant na to prístavu je práve tento mrakodrap, ktorý meria 242 metrov. Tu môžete vidieť 7 rokov po sebe najškaredšiu budovu v Švédsku a volá sa, že Ruš, pretože sa na rtenku alebo Ruš teda podobá. Samozrejme, v tomto meste nemôžete čakať nejaké pamiatky, veľmi krásne, historické, skvostné, to nie. Je to mladé mesto, volá sa väčšinou New Amsterdam, pretože boli povolaní architekti z Amsterdam, teda mesta Amsterdam, aby to vybudovali niečo podobné ako tam. Preto po meste sú dosť veľa mosty, kanály a iné. Takže to také maličké mestečko. Teda maličké mestečko, ale zároveň moderné. Stále sa tam niečo buduje, stavia, čiže za návštevu to stojí pozrieť si to, ale nečakajte tam nič viac. Odporúčam určite prehliadku mesta začať hlavne plavbou, lebo plavba je tam veľmi vynikajúca. Bol som pozrieť aj Neptunovú fontánu, kde Švédi ju chceli zničiť, spúrať, lebo sa im táto Neptunová fontána jednoducho nepáči. Podľa mňa bola dosť pekná, mne sa osobne páčila. No čo sa týka plavby loďou, tak plavba loďou stála 21 eur a trvala 1,5 hodinu, čiže celkom dosť.